Nic Pročko s faktickou poznámkou. Ďakujem pekne, tak ste si užili Blahu, milá úradnícka vláda, ešte vás čaká Mazurek. Toto je Blaha, čo vám poviem, budem na neho reagovať. On je demagóg, on má také vystúpenie, takéto predýchané, také, že to ste spravili, čo, tu, chcete, ho tu, spravili ste to. On je nielen demagóg, on je nielen neokomunista, ale on je aj absolútny mantrista Šorošových strašidelných Ficových vízií, pretože so Šorošom strašia v kuse. A vy, čo dostávate peniaze a čo učíte na tých Šorošových univerzitách, tak by ste si to mali rozmyslieť. Ale on je úžasný, ten Blaha, pretože Fico, ktorý tu straší s Blahom, teda s Blahom, Blaha straší sám so sebou, Fico, ktorý straší so Šorošom a aj Blaha, tak neviem, či viete, že Fico, keď kandidoval na ústavného sudcu, tak mu Šoroš zaplatil tie jeho skriptá. Fico nemá problém jednou rukou zobrať od Šoroša a druhou rukou bude brízgať na druhých ľudí, že ste Šorošovi agenti. Toto sú oni. Toto je naša opozícia, to je Smer. Takže ešte raz vás poprosím, keby ste naozaj na tých svojich postoch, pozrite sa a dávajte tam fakt ľudí, ktorí majú trochu viac rozumu, ako má pán Blaha. Ďakujem veľmi pekne. Pán poslanec Blaha.